Dobre, nie? Uh-huh. To je originál krávska koža. Aj kosti, hej. Oha. Tak čo hovoríš na moje dielo? No, taký originálny štýl. Hej, hej, hej. Hej. Tak keď budeš dobrá, tak možno ťa niekedy aj povozím. Nikolaj! Naozaj? A mne... Tu máš. Čo? Však moje telefónne číslo, tá mi niekedy brinkne, ti ukážem, čo je naozajstná zabava, nie to tvoje knižky o nešťastných ľuďoch. Serus, serus. Čo si hluchý, ideme!